V prvom pokuse Hrašné ženy. Takže ešte upravíme podľa pravidiel. Bčko na mašine, máme na to jeden pokus, takže treba to urobiť tak, aby sa to už nezviezlo dolu, aby sme z toho nemali zbytočné NDčko. Miško pozorným okom to sleduje, aby to bolo všetko tak, ako to má byť. Pravidla sú neúprostné, bohužiaľ, tak to musí byť. A pevne veríme, že to vydrží a baby budú môcť súťažiť s nejakým výsledným časom. Poďme na to, Hrašné ženy! Hrašné ženy vo svojom prvom pokuse minulý rok odtiaľ to brali 3. miesto s časom 20:13. Verím tomu, že dneska to bude niečo lepšie. A voda, čakáme. Aj to také najbližšie miesto. 19:97. Aj keď babi určite napredu mali ísť do 3.